Takže bolo to takto, Laco. Ty asi nevieš, kto som, lebo som jeden z tých bezvýznamných v tvojom živote. Ale ja viem veľmi dobre, kto si ty. Do toho proteínového nápoja som ti to dal ja. Je to novinka z mojej dielne. Vždy som vynikal v chémii, ale nebudem ti to vzorcovať. Aj tak to nepochopíš. Je to neškodné. Aspoň pre tých, ktorí sa bavili na tvoj účet. Viem, kedy chodíš z posílky a viem, čo robíš potom. Ber to ako pomstu za to, že si ma minule pred všetkými zosmiešnil. Nenahováraj si, že si taký dobrý, že si zbalil 2 krásne baby. Sú zaplatené a ten telefonát je kontrola, či majú svoju mzdu zaslúženú. Tvojej priateľke sa to asi nebude veľmi páčiť, čo? Ozaj máš sekeru 10 eur na bare. A dík za ten lístok z tvojej skrinky v posílke. Stan sa hviezdou Hollywoodu na tohtoročnej beáni Fakulty masmediálnej komunikácie. 24.11.2015 Monkey Club Trnava. Príď na akciu, na ktorej budú len samé hviezdy FMK.